Dali se ready? Pojďme na to. Však si nevidel otázky, tak ja som bol ale nadpriemerne inteligentný, chápeš? Dobre, Eddy, každý môže zbrať 3 itemy. Meno ducha je na tomto monitore, volá sa Rishi Highness. A odpovedaj iba, keď si alone, takže... Takže Eddy, povieš sám. Je tu, mám iba 2 baterky. Ja zoberiem UV svetlo. Dobre. Ja mám jednu baterku. Eddy, zoberte to veci, čo sú tu. Ja beriem canvas. Mám nejaký svysilačku. Dobre. Dobre, môžeme ísť dnu. Ale ešte kvidžu, nemáme miesto potom. Ešte mi je svetlo. Musíš zobrať baterku, ak som zobral ja, chceš ju? Dám ti ju? Pohoda. Hej, ukážem radimu ten obraz, čo je to. Berem EMF. Reddy, keď potom uvidíš nejaký obraz a je tam nejaké meno, tak to musí vysloviť trikrát. Kvidža. Dobre, Reddy, hoď to, čo máš v ruke. Hoď. Počkaj. Čak nájdeme ju, počkaj. Naučíme to Reddyho. Reddy, zahoď gečkom, čo máš v ruke, zober túto kvidžu do ruky. A spýtaj sa, že where are you? Večkom. Where are you? B. Basement? Basement to bude, no. Aj basement, no. Aj basement. Dobre, že to môžeš zahodiť a zober si tú vec, čo si mal. Idem s zoním z EMF. Počkaj, ona je sa iba, keď si tu alone. No? Ty si si prdol. A zas. Čo mám hovoriť, že vy si... Hey, bitch, where are you, man? Ale to bude iba, keď si alone asi. Tak musíš sa aj spýtať niečo. Počkaj, ja položím to na zem. Polož to. Musím to držať, aj. How old are you? Are you here? EMF 0. Musí byť sám, keď sa pýta, počkaj, dám canvas. Daj tam EMF na zem, hoď. Dobre. A hovoríte, že sám tu musí byť. Takže kto má, máš tu vysielačku? Či ak sa to volá? Nemám. Reddy to má asi. A sám tam musí byť. Tú vysielačku rozprávaš potom cez mouse 1. Jak sa volal? Hitoshi? Zvoní. Čo zvoní? Vysielačka. Už nie. Jak zvoní vysielačka? Musíš kliknúť ľavým a začať do toho hovoriť. Where are you? Are you here? Kill me, please. Hello. Mám ísť von. How old are you? Povedz, keď sa niečo bude ďať. Hey, I'm here. Come kill me. Kill me! Som to počul Majna hovoriť na poschodí. Není tu. Povedz jej meno, jak sa volala? Hitoshi nejako, alebo tak nejak. Hitoshi Highset. Rishi, are you here? Hitoshi Highset. Rishi. Není tu, proste nič. Pozor na mi hore, Reddy. Ja tam nevidím. Počkaj, ja ti hodím onu. Idem sa do auta pozrieť, že Sunny tu a tak. No, pozri. A jak sa volá? Počkaj, zostaň tam, zakričíš to meno. No. To čo sú? Ja som niečo dvihol. Čo si dvihol? Kto neviem, čo je. To keď to zoberieš a položíš to ako na zelené miesto, gečkom niekde, aby to bolo zelené, tak hento by malo jak keby ukázať toho ducha na chvíľočku alebo niečo. Reddy, tu máš onú baterku, zober si, gečkom, tu máš na zemi. Rishi Highness sa volá. Skúste ho Rishi tak, Highness. Rishi Highness. Reddy, poď za mnou. Neviem, nedvihol som tú baterku, chápeš? Tu je niekde, tu je podobnou, tu je. Rishi Highness. Mám ju. Poď. Reddy, povedz so mnou, musíme nájsť obraz. Čo teraz ľudia, Reddyho? Reddy má 35 sanity, takže moc tam si nechoď. Ten tam bol duch, hej. Je tam dole. Víš, divaj sa, tu chýba obraz, Reddy, divaj sa. Aha. Takže my musíme nájsť, tak to poď sem, on tu bude niekde vľavo.
Jak tam bude meno na tom obraze? No jasne, tam meno. Choď blízko. Tak... Magna. Počkaj, choď tak 2 metry do Koko, to sa reaklo teraz. Magna tam písalo. Magna. Čo ti plače tu decko. Ale Reddy zomre, lebo má malú sanitu. Nezomre. Postaráme sa o ňo. A hej, a jak? Jak ho zachrániš proti duchovi? Neviem. Ja hlavne očistky skurvené. Však dole to je... Doma to sklíčko, doma to sklíčko. Ty ho musíš, Reddy máš to? Ja ho mám. Také sklíčko, počúvaj. Počúvaj, točí sa mi hlava. Počúvaj, keď držíš to sklíčko, Reddy zomiera. Mám s jednotkou a kúkaš sa na steny, tak tam uvidíš akú trblietku. A to je akože... Aha. Jakéby evidence. Ale dole on bude. Aj, musíme ísť dole. Do sklepu. Tak mi to daj. A ty by si mal ísť trochu von z budovy, lebo máš malú sanitu, takže za chvíľu zomreš. To nemusí zomrieť, iba že bude akéby častejšie, akéby, vieš, že on bude... Aj, dobro. Ja neviem, nikto tu nemal nula sanity z nás. Aj. Ja som zomrel aj zo 100 už, takže... No, však. Ticho, to čo to bolo? Čakaj, kúkam to. Ectoplasma stains. Na canvise nič. Máš ešte to rádio? Aj. Oh, chcel, lebo IMF tu nie je žiadne, hej? Je, však 3. 3 je IMF. 4. 4 je. Není 5, tak to je pohoda. Čo to bolo? Kreslo hýbe s vecami. Albo ready to bol ešte, no. Nie, ja som tu stál celý čas. Ready na vec. Čo s ním, jak ho vyvoláme? Choď, zvuku, daj mi tú vysielačku. Čo to je za ducha? My nemáme žiadne ešte znamenie, že? Však jak máš onu, jak sa volá EMF. A sám... Freezing. Počujem ju. Freezing. Dobre, dajte do ječka evidence, dajte, že máme freezing. Zaškrknite freezing. Aj, stains tu nie sú, ale freezing tu je. Takže môže to byť zatiaľ asi 10 duchov rôznych. Počkaj, evidence. EMF a freezing. 4 to môžu byť. Aha, on nie je 5 vlastne EMF. Dobre. Možno bude 5 neskôr, vieš, možno aj trvá, kým sa rozbehne. Daj mi vysielačku ready, prosím ťa. Tu na ňu mierim. Tu. Takže mieríš na ňu proste. Čiže svietim na ňu. A bežte preč. Ja budem solo a zakričím na ňu. Rishi Hainan, čo tak si sa volal. Hain, ja ti poviem, ideme do auta zredím. Rishi Hainan. Can you talk? A to sa aj spýtaj, can you speak? A ti to píčo vedem. Tam je niečo. Kde? Show me something. To je duch? Však máš baterku, nemáš? Kod? Píč, vidím LSD. Odpovedá. Takže čo to je? Ječko? Takže je to ESG? Nie, Spirit Box Response. Hej, na Spirit Box. Dobre, poďme von, ideme si prečítať o tých štyroch, že čo to je za, že čo môžeme ešte hľadať. Poďme von. Freezing, Spirit Box, oni. A čo ti povedala? Nič, nejaký iba šepot. Som mal spýtať, nehovoril nejaké slova. Dobre, takže môže to byť Hantu, Milling, Ghoul alebo Abaddon. Ja idem pozrieť Hantu a Milling. Cez Háčko. Cez Ječko. Milling, ukáž. Fire. Aha. Tak to, dobre, tento nebude čet. Maling to nebude. Abaddon to môže byť. Bola tam ektoplazma, či nebola? Nevidel som ja ektoplazma stains. Čak ty si to mal, ne? V ruke. Nie, ty si to zbral. Ja aj to sklíčko nebolo tam. Idem sa na to pozrieť ešte raz. Ale vieme, že response je na ten Spirit Box. Handu to môže byť, ale ono by to chcelo canvas, až to nič nenapísalo. Takže môže byť tak Handu. Možno keď som tam bol sám, to Ghoul alebo Abaddon, Lukáš. Ghoul. Môže to byť Abaddon. Ghosts will listen to conversations between people. The words you choose are important to it. Jem tam sám, možno zomrem. A čo bol posledný? Abaddon. Prečo nie bol abecedy? Aj keď som tu sám. A je tu freezing.
A žiadne stains. Stains tu nie sú, to by si mohli odkliknúť preč. Popravde stains. Ísť tu za mieni? Lebo to, vieš, no ja 100% to neni. Nariu, devoj, prime sub, ďakujem ti. Ako nevidím to tu nikde na stene. Idem pozrieť ešte raz otisky, či tam nejaké neni. Zasa tu poskladalo to telo. Počkaj, keď sa poskladalo to telo, tak nebude to náhodou ten ESG reaction? Hej, môže byť, ale to už... Nie je žiadny duch. Tak to nemôže byť, ale freezing je tu stále. Freezing... 4 EMF, to, EMF není 5, tak to zaklikni to. Zatiaľ není 5, lebo neútočí ešte, vieš, to môže byť. Tak ja neviem, Samsung tu aniž nerobí. Ha! Prebehol niekto. Videl som ho. Kde? Kokot. Hore po poschodí, kokot prebehol. Choď pozrieť hentým oným. Týmto, jak sa to volá? Pozriem stopy, či sú nie nejaké. Hej, pozri to. Počkaj, sfúkol sviečku niekto. No sviečky tu boli zažaté, hente vzadu. A sfúkol ich potom. To je, že má interakciu s objektami iba. Vidíš niečo? Nejakú onu? Nevidím nič. Vezme to ani svetlo? Žiadny otisk. What? Už bude hantiť. Že, že máme dostatok času. Že skapujeme za chvíľu. Nepovedala nič, jenom nepovedala, že nemôžeme ju vidieť, pretože sme nie ešte mŕtvi. You don't have much time left, mi povedal. To každému niečo iné povedal, kokot. Ale tie stains tu nie sú. Dobre, keď tam dáme, že... EMF 5 není, response na Spirit Box bol určite. Ektoplazma tu není, hej? Nie. Ani tie otisky. Ani canvas, takže to môže byť jedine ghoul. Chápeš? Jedine ghoul. Tak dajme ghoula. Počkaj, ešte nie, čakaj. Čak ideme urobiť byť... ostatné, vieš? To by to musel byť fingerprint, aby to bol ghoul. Tak ty máš ten ony, tak čekuj, že ti to dám je. Idem do auta, idem sa kúknuť, one. Čiže myslíte, že môžu byť tie free, nula, tie no, otisky môžu byť všade tom... po baráku, alebo len je, dole v tej jeho miestnosti? Prečo tak pičovskú lampu, lebo ja vidím, s touto lampou vidím, aké by otisky, vieš? Sú, ale to si musíš kúpiť, aký sa tie peniaze, vieš, čo urobíš. Poďme pozrieť do tej workbench, jak sa volá. Find sitting human silhouette, dobre. Nemáme candle, takže nemôžeme urobiť ony zase. Kokot. No. Dievčatko tu je trvino nejaké malé. Neviem, ak sa dostanem von. Musíš okolo telky. Zapomínaj sa okolo telky, sa dostaneš von. Je to jak fazmafobia, len taká lidlovica trošku. No dobre. V sanity máme koľko, Miro? Sanity ready má 0 a my máme 50. Takže cúca do sanity, lebo to akože dosť nám pomáha. No on tam bol sám vtedy, preto to cúcalo mu tak veľa. Ukáž to, evidence. MMF nebolo 5. Freezing ball a spirit box. Môže to byť Myling Ghoul alebo Huntu. Pozriem tu Huntu. Čo je? O, je to už, našiel som otisk. Dobre, tak čo to je? Cool, nie? Takže Ghoul to asi je. Otisk tu je. Hey, ghoul. Milling, čo však na Millinga to vychádza? Keď máme Spirit Box, máme Freezing a má Fingerprint. Ja, počkaj, Fingerprint. Takže máme Ghoula. Hej, Ghoul je to. Dajte ho tam, počkaj, idem rýchlo, poďme za jebe. Jo, dal som ho. Dobre, ideme spraviť aj tie ďalšie veci, či nemôžeme? Nemáme spraviť sviečku, môžeme iba, ale na extra money idem urobiť tú malé, to malé dievča, alebo nájsť tú sediacu onu. Čo, nemôžeme ísť von? Ty už si ísť von. Si Danzo. Prosím, tá piča skurvená! A je. No, ready, sme tu na to sami. Niekoho tu zlomilo pekne. Kúkaj, jak visí vo vzduchu. Vy debilci, vy ste tam normálne objímali, tyho, a sa normálne kúkaj, ak som bol sám. Dobre, idem nájsť tú onu. Čo som povedal? Sediacu v kresle. Idem urobiť malé dievča, som nepovedal ty. Devastátor, ďakujem tých 60, ďakujem. Nájdem postavu sediacu v kresle a môžeme ísť preč. Čo som povedal? To som isté nepovedal. Nebola hore? To je neviditeľné, to je iba cez to sklíčko, čo si mal, tak vidíš, jak keby, ja že Miro sedí povedal, tu. Á, tu je, tu sedí na stoličke predo mnou, máme to. Ja, že už zase vymýšľam pičoviny nejaké. Môžeme ísť preč.
Malý Freddy, utekaj! Ty kokot, ja neviem jak von. Malý štúpel do vina ťa naháňa. Ne tam, nie tam, tam nie! Reddy, tam nie, tam sú tie šaty, ten obraz. Čo? Čo? Ne, pozor za tebou! Otvor, rýchlo! Nejde! Som mŕtvý. Ježišmária. Majte sa chalani. Dík za hru. Dobre, na ďalšiu hru kúpim fotoaparát, nech môžem spraviť, a musím kúpiť fotoaparát a sviečku, nech môžem spraviť ďalšie evidence a môžeme spraviť exorcizmus prvýkrát. Dobre, tam Reddy ho ale vytočilo. Skrútilo mu krk. Dobre, poďme k autu. Dobre. Bol to, ne? Bol to ghoul. Ale prišli sme na ňu, chápeš to? Nice. 650. Peňažko pre mňa. Dobre, dobre, tak počúvaj, ja mám koľko? Ja mám len 400. Ja mám 1290, môžem kúpiť foťák asi. Či? Počkaj, mám, neostala kamera z minulej hry. Dobre, tak máme foťák a candle kúpim. Kúp candle? No. A urobíme ho. A candle mám, tak nemusím ani kúpovať. Čo môžem, mám 1290, môžem niečo kúpiť. UV svetlo máme asi. Máme všetky tie veci asi. Sanity pills, candle. Možno flashlight pre Reddy, ho nemá baterku aj on. Dobre, kúpim. Ale zase vieš, nebudeme mať jak brať tie veci. Každý, keď budeme... No, tak budeme tam. Dobre, zapni ďalšie. Koľko ti chýba do level 3? Koľko ti chýba do level 3? Mne chýba... Mne ja už som level 2. Teraz som dostal mne level 2. Mne 75 alebo 85 XPčka. 15 minus 100. A keď sa kúkneš sem na túto tretiu obrazovku... 100 minus 15. 100 minus 15? To je ťažké, čo? Už mám, 85. Keď sa kúkneš na túto onu, na túto, že Abandoned House, tak na trojke sa ti otvorí tá druhá vec. Hej, tá a druhá to je za 8000. No, v obchode... Daj si obchod. A daj si obchod a hore si to preklikni. Tie tools si preklikáva, tam máš estate a tam máš pub a lighthouse. No, vidíš, a stojí to 9000. Ale to je podľa mňa iba toto, kde teraz sa stretávame, nie? Vieš, že teraz sme v garáži a vtedy budeme v pube alebo v niečom. No ako môže byť? Asi. Možno. Počkaj, ne, teraz sme v nejakom domčeku, či čo to je? Old house, tak môže to byť tým iba. Tu sú všetky tie veci naskladané. Dobre, dajte rady, poďme ešte raz. Idem. Zober tú baterku aj. Dobre, máme 3. Máme candle a máme kameru. Dobre. Ja som dal leave. Odnáš toho gula? Ja to, som tupec. Tupou! 960, poďme ako vždy. Ešte jednu. Počkaj. Dal som ready. Ešte furt môžeme mať medium obťažnosť. Ja som umrel, že ja som si nemohol vybrať toho ducha, že akého. Nájsť. Dobre, zoberiem kameru, zoberiem UVčko. Berem EMF, berem baterku. A baterku. Každý baterku a dve rácie. Canvas zoberie ready. Tak alebo... budeme vedieť, kde je to miesto, kašľal to bez. Tak ja si nechám miesto na Kvidžu. Kvidža. Kde je baterka? Kvidža Kvaraškelia. Nezbral si už? Scrollni. Nie. Musíš mať baterku. Nezbral si dve baterky? Nie, ja mám jednu. A ja mám jednu. Dropnem. Dropol som jednu. No, ja nemám. Tu je jedna na zemi. Zober si ju, Reddy. Ale nemáme. Tak si, čau. Počkaj, by si to zobral. Ale keď budeme level 3, budeme mať druhú mapu. Ja aj mňa to odpojilo a mne to nedalo tie veci. Aj. Tak musíme, mali by sme ísť odznova asi, či? Počkaj, ak príjemu kameru, tak čo ty kokot? Čak nezomreme. Chceme to urobiť? Rýchlo? Urobme iba toho. Poďme k autu a typneme si, že čo to je zač. Enzole sa volá typ. Tak ideme k autu, dáme to prežijeme preč? Poďme preč. Tak dáme tam ghost, ja si typnem, že to bude Raju. Ja si typnem, že to je yokai. Nedá to ono. Raju, počkaj, Raju. Yokai? Tak dajte yokaja. Ja dám démona, som dal omylom. Dogen. Vy ste jebri, nemôžete akáž inakšieho. Prečo, však aspoň jeden z nás môže mať. No. Nie, to je za tým byť dementi. Není. Maling. Podal som? No, skoro. Dobre, berem tie veci a ideme. Termostat, candle, máme všetko. Aj kameru, aj fotku som dal, teda baterku? Všetko, čo mám, hej, som tam dal.
Starý, ja tebe pekým žerať, tebe. Dobre, vydržte. Dám ready teraz, štart. Dobre, každý baterku a nejaké píčovinky. Jak sa volá? Baterka, je tu teplomer, zoberiem UVčko, zoberiem kameru. Nemusíš kameru teraz, či? Až potom potrebuješ kameru. Čo sa začí ho iba odfotiť? To už sa, a vlastne neviem, či sa započí, alebo nie. Ne, to sa otvorí, až keď to... Keď Johan Wilkinson. Johan. A musíme byť vedľa seba, potom odpoveda. Zoberiem rádio. Čiže dobre, kde sa deček to stojí? Niekoľko stojí Fazma, vieš? Ako Fazma je asi prepracovanejšie, ale je to... Keď bude viac map a všetko, vieš? A väčších? A to môže byť dobré. Mám kviču, kvaraškeliu. To mi sa teraz všimol, tyko, že v tej telke v posteli nejaké dievča. Vidíš to? Máš kviču, kde je? Nemám. To bol plný poplach. Chodte pozrieť, aby mi nicu nepozrieť toto ďalšie. Čo sa tu hučí? EMF. Jak sa volá? Johan Wilkinson? Johan Wilkinson. Johan Wilkinson. Where are you? To tu mi byš. Koľko je, že malá teplota v pivnici, že 10 stupňov? Nula. Okolo nuly je ten freezing. Tak asi kedy mrzne ready. Koko, neviem, či to môže byť aj teplo. Timothy, ďakujem ti za to. Proste freezing temperature. Koľko to je? Kokot. Šaty! Skoro som mu odfotil tú kurvu. Šaty. A čo si ho neodfotil? Nestihol som, že to trvá, kým tá kurva vyťahne ono, kameru. Ideš zakričať na Magu, či ak sa volá? Ty choď, ty si ešte nevidel. A videl. Manga. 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 Magna sa volá. Magna. Magna. Nič. Magna. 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 Magna! Kokot, jebany! Počúvaj, prečo by nešla tá kurva po mne, hej? Jebana, tetka, ty kokot, fakt. Magda. Ty to nás si to nejako zle vyslovil, ty kokot, aby nešla po tebe, tak. Zas, nábytkár. Nie sú tu karty? Asi máš niečo do seba, no. Aha, niečo som našiel. Čo? Poď sem. Kde? To tu býva? V náradovni. Čom? Jaj. Workshop? Workshop. Toto tu čo býva? Čo som našiel? Čo? Táto hračka? Neviem. Tu ako fotíš všetko. Čo je to je meno na tom? Čo ho učí? Kde je meno? Anker. Kde? Tu na obraze. Joan Wilkinson. Joan Wilkinson. Na akom obraze? Kde tu je obraz? Tu, pred verami. Tu! Anker. Meno, ty dement? Však to je hnev alebo čo nie? A prečo tam píše? Ty si mňa kokot. Meno, Anger. Do píče. Anger. On žil v Amerike. On maturoval v Amerike, to kokot si predstav. Proste Anger. Ale povedz mi, prečo to je na obraze? Čo len tak, alebo čo? Prečo tam napísali? Dobre, chcel by to IMF, alebo nájsť nejaký freezing, alebo niečo? No, IMF není, ani kvíča. V obývačke není kvíča. Musí niekde byť, dole bol niekto? V pivnici som bol ja. Proste Anker Gubko. Každopádne je tu EMF, pivnica. Pivnica EMF, poďme tam. Musíte byť vedľa mňa, aby mi odpovedal. Sme tu. Johan Wilkinson. Johan Wilkinson. Jo, where are you? Are you here? Where are you? Odpoveda. Počul som.
Ako je to aj v tom onom? No, na rádiu odpoveda. Na Spiritbox, čiak sa to volá. Dajte, Spiritbox prvý evidence. How are you? Who are you? Where are you? Blue fucking noob. Počúvaj, vidím tu... Ona to odpoveda. Vidím tu pičovinu na stene. Tu je ektoplazmu nejakú? Hej. Dobre, daj tam ektoplazmu. Stelko. To on zavrá. Takže môže byť Shade, Myling alebo Gubko. Prečo tam je moje prezvisko? Dobre, poviem pre... Má niekto canvas? Má niekto canvas? Nemám. Nemám baterku. Môžeme doniesť canvas. Poviem pre ďalšie veci, čo sú v aute. A tu ektoplazma ale... stain si našiel? Hej, žuraj, hej. Hej, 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 tam bolo asi... Taká škvrna to je šeda. Hej, hej, hej. Dobre. Ale... Šeda? Teplota je tam normálna. Tak jaká to je? Neviem, či je to tam šeda. Svetlá, strieborná. Šedá škvrna. To je halu, že tu hýbe vietor, s týmto ani nepočuť vietor. Že? No a čo tam môžeme dať ešte? Zoberiem canvas. Dám si tam evidence, aby som vedel, čo bolo. Čo bolo, čo Berem bolo. Berem canvas. Ektoplasma stain bolo a spirit box respond. Môže to byť gubko, milling alebo shade. Ty máš šedú škvrnu na boxerkách? Ty si humusák, kamarátko, ale... Prečo musí byť vždy v pivnici? Je, koľko je EMF? Bolo iba 2, či bolo aj viacej? Odpočítava tu. Čo tu hučí? Ja vidím piču, kamarátku, vďaka tej kamere. Nič, proste nemám svetlo. Dobre, pozriem, či sú niekde disky znovu. Ja. To bolo... Je nad tým. Nebol to response známe? To bol asi response. Bol. Aj sviečky. Takže ESG, hej? Hej. ESG, takže je to gubko. Gubko to je proste. Dobre, poďme pozrieť, čo ďalej musíme spraviť, aby sme ho akoby, vieš, čo spravili. Myslím, že budeme musieť otvoriť siluetu, cez sklíčko pozrieť. Sfúkol sviečky. Hej, Reddy, máš to sklíčko? No. Hodí? Tak hľadaj, kúkaj cez to a hľadaj, že kde tu bude sedieť silueta. Môže to na nejakých stoličkách, alebo proste prejdi celé miestnosti s tým. Kúkaj sa. Keď budeš vidieť takú... A potvrdite si ho, potvrdite si ho, potvrdite si ho všetci. Ja ho, máme ho všetci. Ja berem sviečku. Dobre, takže musíme, že nech blovne sviečku a foto ducha a siluetu ektoplazmy. Takže jem odfotiť ducha. Tak vieš, čo by som potreboval? Kde je baterka? Baterku. Ja mám baterku a sviečku berem. Lebo keď dáš baterku a do toho pustíš foťak, tak máš keby aj naraz. Dobre, takže blowout candle. Ale to musím v tom tej pivnici urobiť, nie? Neviem, to môže byť... Že akože takto myslím, že či to je tento duch, hej, alebo nejaký iný, nejaká tá magna. Hľadaj tú siluetu a nemusí to byť len v pivnici, to môže byť hocikde. Všade to môže byť. Hore som. Počkaj, ja idem s tebou, ja ti potrebujem odfotiť. Kde si? Chodem tú sviečku, Miro. To, ale ako, neviem, my to musíme vidieť, ne? A jak to on sfúkne. Nie, to stačí ty, aby si videl. Keď ju sfúkne, tak ja, to samo zaškrkne, že evidence. Tak to budem, dobro. AAAAAH! Beží po mne! Poď, ja ho odfotím, kde je? Poď, poď nám tu je, na prvý. Tu je silueta, tu je silueta. Dobre, kde? Už to máme. Už to máme, tú siluetu. Celú ju pozri. Kde? Ja proste cez toľko vidím takú stoličku imaginárna. No a šedá, šedá. No hej. No hej. Bol pri mne. Dobre, dám tú sviečku, nech sfúkne. Ja sa bojím, tam je sám. Idem tam s kamerou. Poď. Poď. Aspoň ho odfotíš. Budem tam čakať, budem ho provokovať, nech vyskočí po niekom z vás a ho odfotím.
My sme normálne totálni, že SGH Slovak Ghost Hunters. Dropujem sviečku. Kde stojíte vy, debilkovia, sa bojíte? Čak, a čo máme robiť? Však to chceš odfotiť, nie? Nemal by som používať ten oný teraz, jak sa to volá? Spirit Box? Že možno... Skús, povedz mu nech... A nemal ho pri sebe. Odvrdil som nie... to. Ale to není duch. To není on, to není duch. Ticho? Hrať mi niečo. Čo tam je? Posielka, posielka. Počúvaj, tu sa... V posielke bolo nejaké zastrané hnusné decko a tá socha v hlavu sa pohla. Čo spadlo? Niečo... Že zasrané hnusné decko. Jak sa volá? Počkaj, Jonah Wilkinson, alebo tak. Wilkinson. Ne, Joan Wilkinson. Joan Wilkinson. Prečo počujem zvuk, ak keby sa niečo láme? Tu bol ten duch, nemám ho ešte. Rest má 0 a sanity. Pozor, pozor, ťa zabije možno. Prídeš o kameru, ak ťa zabije. Zfúkol sviečku? Nie, furt horí, furt horí. Zfúkol sviečku? Nie, furt horí, furt horí. Tam je krv stri... Aha, nie. Idem, budem mu tam kričať, že blow out candle. Hej, chod tam a krič mu tam. Alebo nech nám niečo ukazuje. A musíte byť vedľa seba, musíte byť... Hej, buď vedľa mňa. Musíte byť vedľa mňa, lebo iba vtedy odpovie. Poď, poď, poď tam, poď tam, poď tam. Joan Wilkinson, blow out the candle. Please. Blow out the candle, my man. Yo, mo. Tak to nie. Odfotil si to? Fetuješ? Som nevidel. Ježiši Mária, skoro ma... Fuj. Vyzerá ako Olin. Si niečo videl? Fuj. Niečo na mňa nabehlo proste. Odpovedá. Foď, možno sa objaví. Where are you? Are you here? Show us the sign. Show us the sign. Dvere otvoril. Blow out the candle, please. Can you blow out the candle? Put the fire out. I will never talk, povedal. Budeš robiť, káň, ja som fotograf, iba odfotím ducha, keď sa ukáže. Kokot! Pomoc útika! Mám odvedený, odvedený! Pomoc! Reddy nám zavrel dvere. Poď nikto, za mňa, nikto, nikto príde po kameru, otvor! Prosím, nie mňa! Zamkol to! Kokot! Otvor! Zamkol to! Mám ho za chrbátom. Hej, mŕtvy. Si mŕtvy. Dobre. Preč. A nechci urobiť enkocizmu? Tak ja som zomrel? Počúvaj ma. A prečo nešiel otvoriť dvere? Fuj. Čo on zamkne ten, koho on si to pripraví? Musíš utekať potom ďalej proste, aby ťa nechytil. Ja som taký rád, že ma nezabil kamošku. Kamera píš. Alebo krucifix ešte. Hej, krucifix sa dá. Počkaj. A počkaj, my nemáme tu candle stále. Ešte furt máme candle. Môžem musíš držať v ruke, nie? Kto vie? Jaj. Ideme naspäť? Však ako mali by sme skúsiť ten exorcizmus spraviť, ale mám 0 sanity, chápeš to? Akože, ale bez Reddyho to bude ťažké tiež. Počúvaj, nie, vieš, ako to spravíme? Ty tam ideš, sám. Áno. Počúvaj, fakt. Idem, dobre. Ja budem pozorovať tvoju sanitu. A keď ti padne napríklad po 30%, tak ťa zavolám a pôjdeš späť. Ja viem, že ja umrem proste. Reddy, poď. Chraň ma, ochraňuj ma. Čiže ja to nie je bojka, nie som prísť o kameru 1400, to je vieš koľko hier, to musíš 4 hry vyhrať. Ty si zaseknutý vo dverách. To ti trčí noha z dverí. Bože, mne stúpla sanita, keď som bol vonku teraz chvíľu. Ďakujem lieky na sanitu, alebo niečo som nejaké pills. Čo vidíš, Miro? Som dole a idem chytať sviečku. My nemám iné kamery, kurva. Možno by mohli kúpiť kamery. Ty na kamerách? Nesfúkol ju, ale húči po mne! Fuj! Som mŕtvý asi!
Není si. Máš 50 sanity, blbečku. Beží za tebou, vyzerá jak... Koko, čo tebe to aj vyzerá? Taký starý zedoholý. Mama! Máš 47% sanity. Si v kľude ešte. Není za tebou už. Fuj, dobre. Čo ti dáva to čo? Máš tu sviečku, či nemáš? Nemám, nesfúkol to, bežal za mnou, ma chcel zabiť. Správ, čo si kurva. A čo sa dá? Nemám čo. Vokador, ďakujem. Jak to urobím proste, aby mi to sfúkol? Ja neviem, či treba držať v ruke, alebo nie, tú sviečku. Red... čo tu robíš, Reddy? Jak sa volá ten, čo sme označili? Gubko? Hej. Hej. Ukáž. Ja nemám jeho žiadne data, o ňom nemáme do piče. Nič, idem preč. Nebo nesúkol mi to. Čo mám urobiť? Mám to tam položiť? Idem na to, ideme preč. Skúsime to potom, keď budeme všetci. By sa mal spýtať niekoho, že jak sa to robí, to s tým sfúkavaním. Počkaj, myslíš ako, že niekto zosie musí kúpiť túto hru? Však oni majú tak malé srdiečka, tak malé vajíčka, že to nikdy si nezahrajú takúto hru. Majú Google, poďme preč. Oni si rozsvietia v celom dome a idú kúknúť stream, chápeš? Načo by takúto kokotiu nikto hral vôbec? Kam si šiel? Bojkovia. Bol to on? Jasná. Máme Gubka. 800 som dostal. Nice. Púšte spraviť ten ony. Škoda, že Reddy zomrel zase. Dobre, koľko mne chýba 55 XP-čka do level 3 a budem mať nový ony. Nový barák. Place the candle in the middle of the location. Dobre, tak to stačí asi. Potom a poďme ďalšiu. A na zelené miesto. Á, však tak canvas a všetko ostatné. Dobre, dám Reddy. Môžeme. Zoberte veci, ale všetky. Berem. Že tak když môžu koukať na takový komedianty, na co bych to kupoval? Komedianty? Proste Reddy dvakrát dead. Kameru super. Máme sa všetko? Easy. Dobre, poďme. Teraz dáme speedrun ako blázen. Zoberiem baterku, kameru... Dylan Johnston. UVčko. Dylan Johnston a musíme byť vedľa seba, aby odpovedal. Zoberiem Spirit Box. Dylan Johnston. Canvas by mohol niekto zobrať. Čo najmä neskôr to miesto. Dobre. Mi upadne krkčec. Dylan Johnston. Buď rád, že aspoň niekto pozerá, veď CZSK Twitch umiera, som počul. Jem prvý. Všetci sme mŕtvi, kamoško, všetci zomierame. Kvíča? Není kvíča. Kde môže byť tá kvíča ešte? Ak bude zase v pivnici. Nebude bolo tretíkrát po sebe. A počkaj, čo keby sme si nechali to magna a už tá magnička vec není tu na zemi inoč. Hej, ale čo keby sme si to magna nechali na tú fotku toho ducha, keď to máš 100% isté. Tá magna je tam... vždy rovnaký duch, že to vypadá. Ja som... Aha, tu je karta! Ale... Reddy, no poj! No, ťahaj. Ktorá, kde, čo? Zober to, tento oný, na onom čo je, na stoličke. Zober to a ťahaj kartu. Musím si niečo vyhodiť. Vyhoď ten teplomer. Zober to a ťahaj. Jak vyberieš smrť, sme v píči. Devil? Ty si kokot. Ja som si vyťahol smrť minule. Ako devil si myslíš, že je lepšie? Ja neviem. Flame of fate. Aha, to už neťahaj asi ďalej. Až jedno. Death! Smrť! Ty si kokot! Zoberte veci, poď preč. Ah!
Chyť ma, zober ma. By mali dať medailu, kámo, já som sa s ním pekne hrajkala. Mám ho! Na druhú stranu, schovajte sa. Taký ten podtlak, tak hrala som sa mu s ním proste s jazyčkom, som mu ho masírovala, robila podtlak, tak som ho vycuckala, proste lízala som mu ho aj žaluť, aj vajča, a ešte som mu popritom aj honila a proste bolo to krásne, nádherné zakončenie, že sa mi vystriekal do pusy a ten zvyšok som mu ešte zlízala z brucha. Zachránil som Reddy mu život. Vo workshope. Čo je? Kurva špinavá. Jaký si mal veci pri sebe, Miro? EMF, baterku a ešte neviem, niečo. Spirit box. Reddy, máš miesto, či nemáš? Mám. Ešte jeden slot. Čo v tých kartách si môžeš akože... Ťahaj ešte jednu kartu. Aniel. Môže resneme. Počkaj, ja som resnutý, ja žijem. Ale píšu. No, ja som doma. V safe house. Tak to je halusek, poď sem. Nice. Kamaráde, aký klač. Čo ti dáva? Normálne Reddy to vytočil na plečeku. Poďahni ešte jednu, poďahni ešte jednu. To už bude pičovina, no okej. Okay. Void. Tak to nedopadne dobre. Void, ha? Dobre, už výhodu piče. Počkaj, však... Čo? Teraz si povedať, že nežiješ. Žijem, žijem, asi. Čak poď do workbenchu. Dá! Čo, zlakli, čo? No a teraz sa musíme nájsť, ale to... Nabijeme, teraz sme vyplovni, nusne z toho, do tervých 13, díkes. Dobre, povrte veci, pomená aj z IMF to miesto. Teplomer, Reddy, teplomer tu je. Tam, kde si hodil v kartu. To čo bolo, aj. Nábytok. Čo znamená ten Void? IMF. Poď k telke? Jo, je v obývačke. Aspoň túto hučalo. Jo, je tu. Dropujem. Jak sa volal? Neviem, jak sa volal. Joseph. Idem sa pozrieť, jak sa volal. Ticho, zvuk. Boom. 3 IMF. Hovorí, odpoveda. Respons na... To čo sa deje? Bojím sa. Co si to dovoluješ, ty čuráku? Odpoveda na Spirit Box. Je tu, si oné, škvrna. Cez to sklíčko. Ukáž to. Máme škvrnu? Dobre, máme sklíčko a Spirit Box. Jej, kokot! Ty si retardovaný! Čo bolo? To čo tu zaprskalo? To Reddy hovoril do hry, alebo čo? Nie. Čo ti dá? To bol najhorší jumpscare zo všetky zatiaľ. Máme tu plazmu, tu je na stene. A Spirit Box. Hľadám odisky. Zas odpoveda. Freezing! Kde? Však... daj teplomer. Aj tu, na chodbe. Koľko je? Nie, v obývačku, že nula. Dobre. Dobre, poďme preč. Preč. Máme tri veci už, nie? Máme freezing, spirit box response a... a ektoplazma. Ukáž to evidence, máme... Freezing. Takže to myling na 100%, dobre, a poďme ho teraz pofodiť siluetu a pičovene. Ale ten freezing začal až potom. Nie je to nejaký, že čo môže urobiť freezing? Možno. Vieš, uvidíme, že nám ostane freezing. Sanity máme veľkú, takže necúca veľa sanity. Ektoplasma stain bolo a čo bolo ešte? Ja aj response na spirit box. Zoberte candle. A potrebujeme spraviť... Označite ho všetci teda? To dementa? Ale počkaj, nemusí to byť ešte on. Dajte zatiaľ. Zatiaľ spravíme ti ostatné. No to nemôžeš zmeniť potom. Môžeš. Nemôžeš. Bá. Dylan Johnston. Poď tam ešte hodiť toto, že či bude respons na to a canvas tam hodíme. Čiže jak tam bolo pod 0 stupňov, alebo že máme ten dých, tak to je proste pohode. To je ono. Ja viem, že je to freezing, ale niekedy to robí iba ten duch, že niekedy to nemusí byť akože tým... ten ja, sign. Ja som to mal na ono, teplomery. Raz sme tam dali ten freezing a nebolo to ono.
na sviečku. Hej, bol tam iba za jeden, že čo keď útočí, tak je freezing. Hej. A teraz... Hýbe tu vecami. Čo? Je tu freezing stále. Dobre. Tak dobre, asi to bude ono. Počkaj, dávam to sem. Daj tam ten canvas. Gečkom a dropni to. Sviečka. Okay. Dobre, hľadaj tu siluetu s tým sklíčkom. Hľadaj siluetu. Siluetu hľadaj a ja idem... Sviečka je? Dobre. Sviečka je. A ešte čo? Ja idem fotku. Ducha. A nevybral som ho ešte. Vyberte všetci, nech môžeme spraviť idem veci. Ho vybrať, počkaj. Freezing. My link to je. OK, môžete. Idem si pre Spirit Box, či ak sa to volá, to rádio, budem kričať jeho meno. Kým ready nájdeš tú onu. Počúvaj ma, držal som do pivnice a tam mamka dcere zlomila krk. No, to som videl na tej stoličke, ne? To bolo pekné. Blowout candle, ectoplasma, glass a foto, mám dobre. Mám siluetu. Nice. Jak je ten obraz tej... Máme ju. Dobre. Fotku už máme, alebo nemáme? Lebo som odvedal, nemáme fotku, nemáme. Nemal som to ešte asi zaznačené. Fuck. Radio máš zaznačeného? Máme. Už nám to odškrtlo tú onú stain. Dobre, takže teraz Dylan Johnstone. Teraz Dylan potrebujeme, Johnstone. Nech zaútočí na niekoho z nás. Blow out the candle. Odpoveda. Let's talk. Blow out the candle. Do it, bitch. What is your problem? Blow out the candle, man. Ah! Stále odpoveda, proste, ale nič. Musím prečo, kým sa ukáže proste, bohužiaľ. Freezing máme, hej, freezing. My už vieme, čo to je za ducha, odpoveda. Čo musíme spraviť exorcizmus. Hredy, začni skakať, alebo húkať, alebo niečo. Ja potrebujem ho odfotiť. Skaka to nejde. To neviem, či ako ťa sused neodfotí náhodou teraz. No, ako... Nabehne ti tam s oným. Do Spirit Boxom sused. No, hýbe obrazom. Za tým obrazom niečo bolo. Hej, videl som. Á! Ah, tu je! Mám ho! Preč! On vypadal jak devil. Dobre, dúfam, že nám dodalo tú fotku, že to zarátalo. A chcel by to, aby si... Fúr tú sviečku nesfúkol, kurva. Nedalo ti to. Nemáme fakt? Tú fotku. Tak to možno nebol on. Tak skúsime Magnu? Nasrať. Môžeme. Ready, chod tam. Poď so mnou, redíme za Magnu. Ty ju vyvoláš, ja odfotím. Ne, nikdy nejde vyvolať. Ostaň pri tom onom, či nám to zaškrtne. Ja, môžem. Ready, poj. Môžem behať, čo môžem. Simon. Žerajem to inač... Volá sa Dylan Johnstone, keby niečo. Žerajem to zachytáva hlas inač, aj keď nedržíme tlačítko, že stále to ber mikrofón, tá hra. Ja je to OK. Ready, poď a zavri. Magna. Odvedel som ju. Tlakov. Neni. Nemáme to. Píče, viac duchov, my nemáme to správneho. Nemáme to foto proste, ani tú candlu. Nezlakol som zase, demen sa iba odviali od monitora, to nie je zlaknutie. Zoprazil sa. Odvedel som ho. Máme ho? No ten zvuk by znamenal, že hej, asi. Idem sa čeknúť. A tú sviečku, jak urobíme. Jop, máme.
Dobre, fotku ducha máme, takže ešte sviečky. Ešte candle a môžeme robiť exorcizmus. Zatvoril dvere. Zatvoril dvere. A! Asi to, ide po mne. To tam zhúkol. Sú zamknuté. Do piče. Utekaj, Reddy. Pri mne som mŕtvý. Vidím ťa, no. Dobre ťa tu láme. To si odfotil. Čiže sa neotvoria po nejakom čase, sú furt zamknuté. Môžem karty nájsť možno. Piču, my potrebujeme, aby to sfúkol ten kol, aby sme našli oné. Reddy si trikrát skapal, môže už prežiť no, dement? To by si tu chrčal. Dylan Johnston, blow out the candle. Blow the candle, Dylan. Dylan Johnston, blow the candle. Lebo on robí najviac. Can you blow it? Blow me? Ani mňa nechce. Čo ako, to nie je jediný na svete. Dobre, počkáme chvíľu, či nesfúkne a poďme do piči radšej. Ale jak to... Ale však... Počkaj, možno je to položené, do upokladu. Sfúkol! Sfúkol ju! Okej. Okay. Teraz, asi teda, neviem, či mu jaz ako krikol, alebo on ju sfúkol. Urobil to ten zvuk. Čekneme na to. Kamoško, ako ja nechávam, že z akých retardov tu hráme, keď majú proste dých utekať. No to je... Kondička tiež, nula, proste, kondícia nula. Naháňa ťa duch a kráčaš si. Dobre, máme. Exorcist. Takže musíme 5 prstov nájsť. Missing fingers and place them in the ritual area in the basement. Ideme na to? No a to jak máme hľadať? Reddy, musíš nám pomôcť. Čo no? Keby si išiel oné, co brať? Karty? Kartu vyťahnuť. Má to vyskúšať? Možno to je žaniela. Čiže mi to spravil, alebo nejdeme? Mas vydal som zdravý, aký bude v zápase teraz. Idem vyskúšať kartu. Dobre, hľadám prstov. Zachránim ťa, Reddy, zachránim ťa. Nebolo to za tým obrazom? Tie veci, čo tam vyseli, tam boli nejaké kosti. Mám prvý prst, takto vypadá prst. Ukáž to, mám kde, prvý. Kde? No už som ho zobral, mám v ruke, vidíš ho? Fuj. Fuj. Ok, fuj, mňam. By som ho hneď okúsal ten necht, pozri sa, aký má ten necht roztrapatený. Kde boli tie karty? Nechty jak strapačky. Čo ak pôjdem von z domu, použiť tie karty? A mám ďalší. Mám prst. Dropnem ti ho? Poďme ho dropnúť dole, keď budeme mať, aby si mohol brať ďalšie. Alebo sem niekde pod schody iba, túto dropni. Som ho dropol dole pod schody a idem brať a idem oživiť Reddyho. Už som tam dal jeden? Kde si dal? Pod schodami máš ďalší. Vedľa páky, pod schodami. Ja tu piču vidím, kamoško, v tej hre. To je tak tmavé. Čo robíš? Už sa potiahni. Čakaj, však prst. Mám prst, ďalší. Zoberiem tie prsty najprv, Grestovi. Kde si teraz? Tu je prst. Dobre, zbrojím. Už máme 3, ne? Či? Hej, to je tretí. Ja idem podrieť k šatom. Idem aj ja s tebou. Kúkam po zemi. Tu je ďalší na zemi, mám ďalší. OK. To je štvrtý, ty nájdeš jeden a máme to. A príď do pivnice. Však to sú 4 iba. Nie, 5 ich potrebujeme. Ešte OK, pamäť. Mám. Mám. Bežím s posledným. Stolička! Sa hýbe. Kam to mám dať? Do posledného, poď. Do tohto ohňa? Mhm. Hádžem to tam. Ečkom. Aha, Ečkom. Ah! Ty koko. Je preč? Asi hej. Či? Vyhrali sme? Neviem, ťahám kartu. Idem ku dverám a ťahám kartu. Aby som nie, neťahaj.
Ťahám kartu. Chudák Reddy. Gilotín. Ty si debil. Čo ti jebe? Proste... Niečo si to náhodou vonku, poťahnutý retard. Chamný vysivou. Nečakal som. Že idem ťa oživiť. Mám ísť a ja poťahnuť kartu, keď máme všetko komplit? Bež, urob to. Máme všetko komplit, ja som vedel, koho zarobíme s tým. Bež, som byť level 3 už dement. Bež to spraviť. Poťahni to vonku, ale... Jak tam bude gilotína? Čakaj, tam sú iba gilotíny. Ne, nemôže tam byť. Nemôže, hej? Živý oboch, keď tam bude... Jasné, že nie. Poď von a použij to. Čím to použijem? Klikni, labím. Nedá sa už. No, tak túto klikni. Tak vidíš, použil som to dobre. No, použij to. Agresív. No. Kokot, mi to zhrel v ruke. Kokot vyjebaný, aj vám to vtedy zhrel v ruke, alebo nie? Nie, to. Nie, nie. Však ešte ďalšiu si mohol ťahať. Nejdem, choď do piče, ideme, vyral som. No ukáž, koľko by zarobí za toto. 1200, kamaráde, ja 1200, som level 3, máme nový nice. Level. 600. 1800 som našiel, som one. 1800 za čo? Ja neviem, 1200 za insurance payback nejaký som dostal. Ja vlastne, to mi asi vrátilo peniaze. Ja mám 3200 peňazí, to čo je? 2400. Dávam fotokameru, sanity pills, to asi netreba, či? Počkaj, mi to vlastne všetky itemy zničilo, takže berem, kúpujem termostat. A ešte čo som ja bral? Candle. 1488. A nebudem mať na flashlight asi. A mám, dobro. Ja si kúpim. Né, však ja som kúpil všetri. Máme level 3? Nemáme. Teraz by sme mohli prežiť inak všetci. Banet? Za čo? Dobre, počúva, ja dobrám, že kúpim. Mňa mám kúpiť tripod kameru, že by... Ale to je drahý ako kokot. To je zbytočné asi. Dobre, poďme ešte jedno, poďme pozrieť nový level. Ja si kúpim šlapky, aby som mal... Nabíjame, tak dáme ešte jeden do píše, že nutíš ma ako, tak čo spravím s tebou dynastii, kurva. Ale musí dať všetci, čo tu máte doma žubák, musí ho dať všetci. Jeden, minimum. Ženy musia dať dva naraz. Poďme tam teda. No. Poďme, posledné, aspoň jedno ešte. Dajte ready. Mohol by si prežiť ready už. Neexistuje? Laco! Poďme. Dobre, berem... baterku. UVčko. Canvas. Sú canvas, až potom keď budem mať priestor. EMF, berem. Počkaj, tu kde sme? Berem to skličko. Tu kde sme? Máme nový level. Už sme level 3. Nice. Poďme. Cyclone. Difficulty na medium až na level 5 môžem dať. Siete. Idem za EMF. Čo je tu? Kúpeľka. Ja neviem, pozor, je hore chlani. Jak sa volá? Nekúkal som sa. Počítač tu je. Počítaj, nie je náhodou ten barak z oného? Z Paranormal Activity? Neviem, ale čo tu robí kladiu. To je sekera? Počkaj, je tu. Karty, ready. Kde? Karty. Ne, ťahaj to. Slave. Som budem otrok. Ježiš. Miro, som... Ty pohode. Taký istý, akože... Hej, si taký istý farby. Čo mám povedať? Tu je... Počkaj. Počúvaj. Tu je to na zrkadle je... Bloody Mary napísané. Mám to trikrát povedať? A tiež je tu červená krvavá voda. Povedz. Bloody Mary. Čo by sa mohlo Bloody stať? Mary. Bloody Mary. Toto je strašne veľký dom, to čo je? Ja som sa ustratil. A ja. Cigarety, kvíča tu není. Last. Stalo sa niečo? Hej. Už je nič, že teraz stalo.
Koľko som videl hlavu v poličke. Čo? Horná miestnosť. Počkaj. Zasvietil. No, prečo by si si nesvietil? Je tu knižka a píše tu, že Limbo. Povedz to, trikrát. To znie nejaké jedlo thajské. Idem, poďme za ním hore asi. No, MF! Počkaj, kde to bolo? Tu bolo MF2. Sam som bol ale ready, choď preč prosím ťa, na sekundu. Či je tu? Ale bolo tu, na chodbe. Nie, tu už. Hore po schode som mal, ja som videl ducha a aj ja som... Ale ja som mal EMF dole. Hej. No, dva ale iba, zmizlo to. Hore som dve miestnosti. Počkaj, hodím to sem na zem. Smile. Kúkaj sa na to, Reddick, keby to húči, idem si pre one. Idem si pre druhé veci. Kamoško, mňa si tu niekto odfodil, ty koko, to normálne, chápeš? Čo? Tu čo sa tu deje? Tu si ty. Ježiš, ale za mnou hudba bola nejaká. Počkaj, chápeš, ja som normálne, tam bol napísaný smile, ja som bral, že smile, usmial som sa ako na webku a ma to odfotilo, chápeš, aj s bleskom. Proste pás na... To čo tu je za miestnosť, si boli v tej miestnosti, sú jelene? Čo? Dole sme boli. No, zastratil zas, ty kokot. Ježiš, bol s vlasmi? Takže neviem, či sa dneska one, vedľa na barchu neostriham. Ja som sa nepozrel, ak sa volá zase. Mária Rum. Tam by som chcel ísť do píče. Nejakú Máriu. Hrám otisky, ty kokodá. Kamuška, ty to ako prežívali. Kresťanstvo. To je ale Tu prevázali exorcizmus na 100% v tejto posteli. Toľko krížov. Alebo niečo iné. Alebo niečo iné ako... Nením žiadne otisky. Choď pozrieť s EMF-kom hore, dve miestnosti sú tam. Máte tam všetky veci inak hodené. Tam bolo EMF 2 dole, keď sme boli. Všetci máme 90 sanity. Inak skúste dole húčať. Respawnie to iba, keď je niekto vedľa teba. Leon Welsh sa volá. Leon Welsh. Nemôžeme zobrať zo zeme. Zakričte Leon Welsh. Leon Welsh. Leon Welsh. Leon Welsh. Leon Welsh. Idem hore to čeknúť. Nie je tu kvíťa. Can you talk? Can you speak? Leon. Ty to prešiel celé hore? Leon Welsh. Sú len dve miestnosti. Leon Welsh. Leon Mareš. A do toho rádia to môžeš kričať ešte. Leon Welsh. To dole čo je? Tuto niečo bolo. Sused. Sused. No a fakt to bol sused. Leon Welsh. Leon Welsh. Can you hear me? Leon. Leone. Úplne v pozadí taký, ja neviem. Taký beat. Smile. Nič. Hej, som ma to zvotilo. Poďme skúsiť dole teda. Leon Welsh. Leoš Faleš. Leon Welsh. Leon Welsh. Leon Welsh. Máte ten spirit box? Však do toho kričte. Dole, ja mám spirit box v ruke, držím ho. Leon Welsh. Can you talk? Tam, kde bolo to EMF, som zobral EMF na miesto toho. Leon Welsh. Can you talk? Nič. Proste tu bolo dve EMF. Ja chodím po svojom dome s tým. Kde to je rádio? Tu je, nepočúvam a zober si to do piče. Idem pozrieť znovu otisky, či náhodou... Leon Welsh, Leon Welsh, Leon Welsh, Leon Welsh. Čo to je za kokotského ducha? Tento duch sa bojí do piče ukázať normálne. Leon...
Čo sa deje? Čo robí? Čo keď tu není tu? Tu je nejaká kniha, že Limbo. Okay. Kričali už. No, ešte si to... Ah! Aha. Dobre. Leon Welsh. We will come for you. Jak tam Bojko stojí vzadu. Ah! Ready! O, to... Kríže tu popadali. Harry dostal infarkt. No a ja si myslím. Myslíš? No. Ready si tu? Žiješ? Ready? Ready? Čo sa tváriš tak? Ready, dávaj. Viem, že tu si. To možno na nejaký jumpscare a ojeblo pri kompe. Určite tam vylial niečo. Už sa odpojil z Discordu. Leon Welsh. Počkaj, on je slave? Možno sa mu stalo niečo. On si potiahol kartu, že je slave. Ale to by asi na Discordu mohol hovoriť. Nenašli, že? Nenašli, nie je tu. Leon Welsh. Že, Leon Welsh, are you? Leon Welsh. V ktorej to môže miestnosti, kurva? No, tuto na chodbe to húča, bolo oné. Počkaj, dobre. Žiadne otisky nič tu není, chápeš? Leon Welsh. Odpovedaj, čo sa stalo Redimu? Neviem. Reštartnúť hru musel. Že mu explodoval Windows. A tak on má veci, kiklo to alebo nie? Nie, sú tu tie veci na zemi. Ja neviem, nikde tu není. Zobral som kartu, jak, že Moon. Jak ho máme nájsť pre Boha? Nemáme ani jednu vec, chápeš to? To je nejaký jeblý duch, debilný. To je, EMF bolo 2, ale bol som sám. Bol si hore s EMF-kom, či nebol? Tak Reddy tam bol. S EMF-kom? Zober EMF no. Za pri hore. Idem. Ja, máme EMF. Koľko? 2 iba. Zase tak iba, že 2 a zmizlo to. Ale už hore alebo dole? Ne, hore bol. Tu bolo dole prvýkrát a hen tam hore na schodoch bolo druhýkrát. Tak čo išiel? Prečo ťal to ako keby? Tu ešte 5! Bolo 5. Dobre, poďme pre ostatné veci. Hej, nosím canvas. Počkaj, tu dole sú. Merem canvas. Kričí, že get out of here now. No tak to sa nestane. Niečo chcem zahodiť do piče. Však všetko, ja to zoberiem. Je tu niečo zahodené? Ja som zobral. Baterka tam je dole na zemi, potom si ju zober. Idem ešte pre Reddyho veci. Baterka Reddyho je tu na zemi. Stream, mamka išla do útorka na chatu, vieš čo, idem za onej. Za zverom vedľa, podľa nejaký film, alebo čo si. Ale teraz som tu, nebude off, budem tu. Nie, kriča jeho meno. Stalo sa tu niečo? Leon Welsh. Leon Welsh. Kudy volám stražne sám? Ukáž sa ty prasa. Leon sám Welsh, jak v poli. Are you here? Give me a sign. Mám ešte nič v aute, či nemám už nič v aute? Are you here? Tuším, iba candle sa mi zdá. Idem pre ňu. What are you doing? Where však pustím nejaký film alebo čo niečo, môžeme pozrieť, jak tam bude na notebook. Leon Welsh, are you... Ja mám 2% za sanity, počal na mňa, išiel po mne. Jak pôjde, no. Dobre, čo tu ešte je v tomto? Nič.
A on tu. EMF. Je tu iba, že... Ale však freezing my sme videli, to nemusím ani brať. Počujem, tak vlade... normálne zalagoval celý komp a... Počujem, kde je tak... Ale tu je tak handle, mám ju. Tak ale on neodpovedá na Spirit Box, takže to môžeme asi dať preč, ani canvas, ale zase nerobí nič, ani canvas. Počkaj, tie stainy, ty hľadal? Nie, nehľadal. To tiež sa kúkni, či to nie sú. A zrkadlo malé, kde je sklíčko? Neviem, kde je sklíčko, kto ho mal. V aute nie je na 100%. Ja, tak nebude niekde na zemi, nedropol ho tu ready kvôli kartám? Počkaj, ešte pre tie UVčko. Sklíčko som mal, hej. Ale počkaj, ono je tam. A, čo sa deje? Nič. Dostávam jumpscare. Jaký? Nič, iba hudba, obraz sa zmenil. Fotbiz, ďakujem. Mači, zjadlý 29, Pacika, 26 Prime. Leon Belch. Husky, dobrý 11. Patient, ďakujem ti. Ja som niekoho myslel, som koko. Dodej 13 mehacov, Vokador. Nier, slash, nadí, ďadlý 40 Prime, ďakujem. Som ja ale koko Xranský, čo? Trochu? Prepáč. To sklíčko by sme mali nájsť, ale neviem, kde je. Kde môže byť do píče? Nebude hore niekde padnuté? Nevyhodil tam Reddy nechťaz alebo niečo? Není. U na Reddyho mŕtvole... Počkaj, na Reddyho mŕtvole je. Ja som ho mal. Mám sklíčko. Ale... Sklíčko! Ale nemám one. Tu... Lampion. Lampion mám ja, nevidím tu nikde odisky, nikde. Ešte akujem, toto je sklíčko. O, je tu, nakreslil niečo. Tak to máme canvas, dobre. A počkaj, bo je to nejaký, že niečo robí, keď sme preč. Lebo až keď sme boli preč, tak urobil niečo. Pozri ektoplazmu, či tu nie je niekde. Kúkam tie stejny, nevidím nič. Počkaj, na stene nevidím jelenia hlava. Nič. Nesfúkol nič. Není tu, není tu. Žiadna stejna. Kde ten duh? Ani na strope, ani nič. Tak máme canvas a máme EMF 5. To je na 100%, tie dve. Tak počkaj, čo to môže byť? Canvas, ja, EMF 5. Onryo, Mer, Yokai, poďme pozrieť. Pres! Utekaj! Kokot! By som myslel odfotiť, do piče. Znamená, keď čítam, chápeš to? Ja som vyslovil, ale... Počkaj, ja som vyslovil meno ducha. Onryo asi. Počkaj. To bola tá stará tetka zo šatou. A ona sa do mňa zalúbila, chápeš to? Fall in love. Kokot. A ešte by tam mal byť ale fingerprint, ak by to bola ona. Takže buď tento, alebo to je Mer. Čo robí Mer? Mer. Že rada vypráva. A že nie je moc aktívna, to by aj sedelo možno. If there is someone nearby, do not want to hunt. Okay. Yuka je čo? O tom nemáme nie. Nič. No, ale počkaj. Tam by bol EMF 5, máme Spirit Box, Response nebol. Spirit Box nebol. To som kričal tam 10 minút, to môžeš odkliknúť preč. Ani freezing není. Takže Mer to není určite, keď není freezing. Takže Onryo jedine? Vychádza jedine Onryo. Ale ESG Reaction tiež zatiaľ nebol možno? A Fingerprint? Skús sa tam teraz vrátiť. Skús sa tam vrátiť s tým oným, keď sme odišli, s tým Lampionom. Či ti náhodou niečo sa neobjavilo. Ja idem so skličkom. Lebo teraz tam bola aktívna, alebo bol tam niekto aktívny. Sfúkol sviečku. Sfúkol sviečku. Vzadu na gauči fingerprint. Tá, zaujím sa mŕtvy. Vidím. No nezalúbila sa na tebe. Aaaa! Po mne! Žijem. Ja som si nevšimol, že je atak, chápeš to? Jak si všimem atak? Vraciam sa tam. Pozri, či tam není... To! Fingerprints. A keď začne blikať svetlo, tak utekaj do piče.
Že vraj za gaučom bol fingerprints. Tu to niekde gauč, pozri. Gauč, kúkam. Podiaľný kartu, či ma neresneš, ak chceš. Jednu. Počkaj, kúkam ten oný otlačok. Jak sa to používa, to iba držíš? Nie, to nemusím, iba to máš v ruke, no. Okay, dobre. Podiaľný kartu, Angel a som živý. Ťahám. Sun. Čo to robí? Nič. Next. Poďme ďalšiu. Agresív. Ťahám ďalšiu. Debil. Nevychádza. Void. Ťahám ďalšiu. Normálne za chvíľu všetky vyťahám. Devil zase. Tá slave normálne... karta znamená, že je duch uväznený v jeho miestnosti. Void. Agresív. Zase. Normálne už 4 páry som vyťahal. Agresív. To je jedno však aj tak. Čo som pri dverách, čo mi spraví. Počkaj, ja som vyťahal celý deck. Ja už nemám karty. Vyhral si. Normálne som porazil Blackjack. Okobere. Ja neviem, čo tam mám dať. Čo to je? Čo chodí, pozrieš ešte raz. Ešte... Nie, poďme, nezdávaj to, však to vyrieš do piče. Však ale Reddyho, s Reddym sme mohli ísť. Pozrieš ešte raz stopy a ektoplazmu v týchto horných miestnostiach a v prvej spodnej a jak nič tam nebude, tak uteč. A typni. Nie je tu ektoplazma. Žiadne stejny tu nie sú, ani na banánom. Mám canvas, drawing, agresív. To si ty? Ježiši. To čo bolo? Urob niečo už. Redvar, ďakujem ti, čau. Otvorila mikrovlnku. Asi hladná. A však tu nič není. No by si to ty. Redy si to videl? Hej. Konečne vo svojom si bol, že? No. Není to tu tie stejny. Ani freezing tu nebol ani raz. Pozri na to mikrovlnku, či tam není fingerprints. Ináč to je aký dobrý nápad, nie sú niekde? Lebo tu hýbala predmetmi. A na týchto soškách vľavo. Všade som tu kúkal. Nikde to tu nebolo. Všade. Celé steny, všetko. Canvas. Ah! Počkaj, nech si vyráta, čo to není. Freezing nebol určite, takže je to Onryo. Takže na to prišiel takto, no povoj. No jasné, dal som to jak pán. Jak to bude Onryo, si úplný šéf. Ja som vlastne prišiel asi o kameru, že? Či nie? Čo to mohlo byť ešte? Ja neviem. Kde je auto? Dobre. Botón, ty si pán! Easy. Plus 700. Jasne, že mi to zjebalo kameru, ale. Ja môžem kúpiť kameru. Nie, mám, ja mám peniaze, pohode. No, dobre. Ja jednu kúpim zas, kameru. Tlačil som to. A chcelo by to možno Sanity Pills. A 1500 stojí. To radšej ten krucifix už, aby si ma... Keď nás bude naháňať, že aby jeden to mohol ho odvrátiť. Ten stojí 2000. Keby. Ten stojí 2000. Ja mám 1700 sak. Alebo môžem niečo predať. Ready? Ready, koľko máš peniazy? Máš na flashlight? Hej, mám. Dobre, tak ja predávam flashlight a kupujem krucifix. Aby som uhní, ready. Takže to museli byť fingerprints, alebo neboli to? Čo bol ten Onryo? Nebol freezing, som zaklikol. Tak čo mohlo byť to posledné dopiť? Mám si to pozrieť. Počkaj, ja to pozriem. Onryo. Či čo bol? Onryo. Takže MF5, fingerprint. Hej, fingerprint tam niekde musel byť. Ale nebol, ja som nevidel. Kostiace tablet. Len ten napičan môže byť úplne že všade na baráku do piče, vieš? Asi nemusí byť iba v jednej miestnosti. Akože ono to musí byť niečo, s čím pohne. Tam bude asi fingerprint. Krucifix, termostat a candle berem. Čo som ešte brával? Je tam niečo ešte? Idem na večer, zoberiem si nejakú tyčinku alebo niečo, som tu. Obkán 42, ďakujem ti. Daj mi chvíľku. Dobre, dobre. Mňa sa nezbavíš?
Mňa sa nezbavíš, s tým sa ľúbim. Redy, musíš zobrať flashlightu, lebo ja som nezobral. Minútka. Dobre. To som tej pilulky kúpil, a to si 1500, ty kokos. To nekúpuj, však to je iba tá sanita, to je nič. Dve baterky, máme všetko, čo potrebujeme. A potom ready. Ready. Čo ak sa vráti do straty, ak noobi? Aj vlastne 7 dní je nič. On tu. To je ready, ready. No. Čakáme na resta. Išiel si pred tyčinku. Hovoril, že ho nejako tlačí črevo. Dúfam, že sa nevráti, ak noobi. Čo je tá mapa? No to na trojke je ten, kde sme boli teraz. Ten Abandoned House, aha. A potom je tam ten cyklón a potom je ten ďalší. Na desine, čo sa otvára. A potom je nejaký Kurosawa. Coming soon, nejaký level. Proste NA Education. Inak nosil si do školy vestu? Ne. Neprestrelnú? Mm-mm. Ja som myslel, že to je akože povinná školská výbava. Ale mali sme, one. Že farbičky, pera, zošity a vesta. Keď zhúklo radíte do rozhlasu, že Code Red, tak si sa mal proste skryť v triede do rohu a byť ticho. Ja to vždy zabere. Vieš, čo by bol v pohode nápad? Neprestrelný ruksak. Že by si ho obliekol na seba, akože spredu. Vieš, čo by bol dobrý nápad, Miro? Nechodí do Ameriky do školy? Keď zavral piču. To ťa nemohlo tak rozpískať toto. Dáme tú novú mapu, hej? To ťa nemohlo takto sám rozpískať. Poberte veci, čo môžete a povedzte, keď ste ready. Počkej, Američania vidia, kde je roh miestnosti, čo si bavili. Počkaj, ja som tam, aha. Iba dve flashlighty bereme. Môžem dať no, ja nemám, ja som predal. Kúp si flashlight. Nemám peniaze. Berem krucifix. Ready, máš? Ja mám flashlight. Jak máš? Tak musíš ja dať doľa vašich. Ja nemám. Ja nemám. Čiže ja som to musel predať, aby som ty mal si ten predal krucifix. Dve, či koľko si predal? Jednu. Čiže mali sme tri a máme už iba dve. A čo ti na tom nevychádza? Jaj, ty kokos mi jebli. Dobre, ty povedal, že má flashlight, chápeš? Však má. Však mám. Ja nemám. A ty si mal predtým dve miroty kokot, vyjebaný. Nemal. Má, lebo si ju kupoval, ty dement. Ja som kupoval jednu iba. No, a mali sme tri. Takže tak vlastne boli dvaja a ty si kúpil tretiu, ty dement, debilný. Ja som predal, ja som mal jednu a predal. Chápeš, Reddy si ju kúpil, teraz povedal, že si ju kúpil ten dement. No. Lebo ty no. Si mi povedal, Miro, že si mám kúpiť, že ty bereš niečo iné, či čo. No však ja nemám flashlightu v inventári už. A...
Ty si kokot! Boli sme traja, Reddy nemal, ty si ju kúpil pre Reddyho, jednu si predal, takže by mali ostať dve. Ale Reddy povedal, že si jednu kúpil, takže to sú tri a boli tam len dve, takže Reddy si mi dal do inventára, chápeš, ty jebný kokot? Aha, tak ja som si nedal do inventára. No, dement. Takže ja som bol kokot a vlastne jediný som nebol kokot z vás. Kde ste? Nebudem tu sám. Ideme, idem. Proste predal som svoju flashlight. Poď sa, nech otvorí Reddy, poď sem Reddy, poď hore. Ale musíme aj predtým, poď tam. Kde? Tu, na chodbe. Smile! Tiebe. Až sa usmieval, či nie? Vážne. Tupa. Kvíčatuje. Tak ukáž, zoberiem to. Nemôžem, nemám miesto. Píše? Ja mám miesto. Čo tam píše? Where are you? U? Godopiče! Nejíp sa. Nevidím nič. Up. Upe. Upper. Upper floor. Nikto sa nepozrel na meno. Čo píše? H. H. Čo je pred M, nevidím to. N? O, P, R, S. Hol. Upper hall, tak to bude niečo. Hej, Lucy, čau. Ahoj, by si mi do chatu zazdieľať linky na dotazník... Nie teraz! Volá sa, že... Lucy, jak to máš? Strašne dlho nevidel. Jak sa máš? Zvládaš to? Takže upper hall, tak tu bude na chodbe, takže sa budú vyhrať tie veci. Are you here? Taramerit. A čo je tam ešte pod menou napísané? Nevidel si Reddy? Ne, ja to som nečítal. Reddy, chceš byť Bloody Mary? Poď sem. Chod sem. A už tam nepíše Bloody Mary, už tam píše niečo iné. Je to Bloody Mary, len to musí zavrieť a prečítať to trikrát. Res máš 40 celý. Bloody Mary. Pán majster, hodíme tam dobre, ale vydrž, dohráme toto. Dobre. Daris, ďakujem, Dragu. A odpovedaj iba, keď si sám, takže choď, to sa bude pýtať, musí byť sám. Kto má pýtačku? Ja mám pýtačku. Dobre, ideme dole, choď dole sám. Idem pre ostatné veci. Canvas, počkaj. Hodím si sem canvas. Veľmi podobne farmafóbie, hej, len tu je omnoho, dlho som hral fazmafóbiu, takže neviem, koľko tam je duchov, ale tu je strašne moc. Počkaj, čo? Nemám... Zober sviečku, Reddy. A volá sa, Tara Merit. Merit, are you here? Where are you? Tara Merit. Where are you? Dnes sa majchrovi nechám, už poviem heca. Here. Where are you here? Tara Merit. Tara Merit, are you here? Tara Merit, do something. Maťa piči. Tu je 25 stupňov, kamoško, v tejto izbe. No nič, neodpovedá. Podľa mňa, ty si to nevedel prečítať z tej kvíži. Jebe ti, upper hall, povedala. What is your name? Where are you? Tu! Máme ho odvedeného. Tá piča! Ja. Prečo mňa, ty kokot? Vy vie ma zase rozprávať a mňa zajebe. Však lebo si ho tie povedal. Máme 5 EMF. Super. Vyjebán si. Hráde karty, nemá resnite. Anila. Počkaj, zhasni tu, Reddy. Zhasni tu. Je tu, kde sa zhaša na chodbách? Asi sa nerada fotí? Dobre, zhaši si dvere. Je tu otisk niekde? Nevidíš? Neviem, nevidím. A cez to malé skličko nemáš? No mám, pozerám. Pozor, tu je nejaký retard na zemi, tu leží. Nie je tu nič. Nemáte veľa času na zvyš, chlapci. Mi zašuškal do ucha. Freezing, teplomer. Mhm.
Hej, freezing. Bolo EMF? 5, bolo EMF 5. EMF 5 a freezing. A máš, skličku máš? Malé? Ej, ale hľadám, ale nič. To môže byť v tej miestnosti, že by aj inde. Tak no, môžem skúsiť. Nevidím. Tu není. Tu je decko. Ale to nie je nič s tým skličkom. Canvas není. A bola tu už. To znamená, že canvas môžeme dať preč. Nie, nedávaj to ešte, ak ty dala až po hodine kokos. Však ale bola tu, už sa tu zabila. Čo to nevadí? Ma zabíjala, nemala čas kresliť. Lebo proste niekto sa snaží fotiť ducha. Paparazzi. Však ale dalo nám to ten event, vy debil si. Taramery, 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 are you here, what are you doing? Where are you? Dvere. Zatvorila dvere? Je tu otisk? Není otisk. Musí ich zavrať ty, keď si išiel, ale... Není otisk. Ani na svetlo, skúsim zažať. Ja mu dopočnú všet. Budú mňa ready, alebo ja, to je otras. Taramerit. EMF bolo 5, to vieme. A kde bol merit? Mne známe niečo, že merit. Hermit. Alebo niečo také. Čo? Vieš, čo to bolo? Miro, jebne ťa, ale budeš si pamätať. Kermit? To je tá žaba. Počkaj, nie, ja si pamätám, to bolo v nejakej hre, čo sme hrali, Legion TD alebo niečo, tam bol nejaký hermit, nie? Mohol byť, čak to je zviera, ne? Hermit je zviera? Termit. Proste termit. Taramerit. Viem, to skličko nie je. Hemeroid. Čo to Risa zasmeje. Taramerit, oh my god. Ja sa naj nezrozosmiel zase sám. Počkaj, ty nevieme, ty musíš piť sám, keď rozprávaš, idem preč. Nerozosmiel. Čak ty to hovor. Na schvál. Ty to máš, ne? Čo, máš vysielačku? Aj. Ja už som toto kričal. Taramerit. Are you here? What are you doing? Show me some signs. Do something with your life. OK. Žiarovku zničila. Otvorila dvere. Kde? Hore. Tu. Do izby otvorila dvere. Ale nevidím tam otisk. No, ty aj zavrela minule. Není tu otisk. Zhasni to. Zhasni. Aj tu sviečku. Počkaj. Není tu nič. Není tu vidno. A prečo by to ukázalo? V tejto miestnosti, kde v hale? Však lebo to otvorila tie dvere a zatvorila. Ona je na chodbe. To je miestnosť. Zavri to. Cez to sklíčko. Není proste nič vidieť. Není tu dotyč žiadny. Chodte pozrieť do pivnice, či tam není karty alebo nejaký predmet dobrý. Ty si chce, aby sme ho oživili. No tam bude Angel. Angel. Angie. Zvuk ulic. Dojči, môžeme ja hľadať. Okej, okay, nejaké prasa. Aaaa! Z televízora vybehla! Ready! Čo, som dole. Krucifix! Cez zatvorené dvere asi nemôžeš, čo? Proste Samara tu je. Ty kokos, no ťa zľakol, normálny. A nie sú tu tie karty, proste. Počkaj, to bola ešte jedna tá miestnota skrytá, ešte tu môžeš nejaké odomknúť, neviem ako. Ček tou knihou. No. Zaď tu. Ty piča. Zatvor. Najde tú knihu. Poď na tú, poď pre tú knihu. Karty hľadám ešte aj. Nie sú tu. Limbo. Tu je kniha. Počkej mi zase Limbo. Komp. Limbo. To si mi padlo. Ok, nepadol. We will come for you, hahaha, bitch. Where are you? Si ho rozosmiel. Zasmeje. Hej. Where are you?
Nič. Čo ješ ďalej. Karty tu nie sú, takže rest je mŕtvý. Tára merit. Hori nič otvára. Nech sa žem hore. Tára meri. Pekne ready. Tamara. Jaká Tamara? Čo je nie Tara, ale Tamara. Tamara. FP, či jak sa volá, blikalo. Neviem, na koľko som to počul, hej. Máme 5 už, to už aha, máme dávno. FP. Pome hore. Máte tam droving. Jak si to minule povedal, hentomu Mendezovi Lindogaz? Je tu droving. Je to Mare. Je to Mare. Ako vieš? Však lebo máme drawing, máme EMF5 a máme ony. Tak zás, ja som to vyhral, koľko vy ste len zvýzrejte penu. A ideme, môžeme to odfotiť. Ja som nezomrel. Hej, ja som ideme... na mŕtvole máte môj foťák a ide to veci ja, a môžete spraviť ten exorcizmu a ide to pičovinky ostatné. Lukáš, poďme, čo tu treba? Je to je? Use ectoplasma glass to find the time of the ghost death. Nemá sanity, Miro. To bude nejaký, počkaj, ja si zoberiem kríž, kde to mám? Zober si kríž, zober foťák a musíte na Izone. Narodenie, kedy zomrel. Čo? Dátum, kedy zomrel. Narodenie, kedy zomrel? Ticho. Čas smrti musíš nájsť. No. Na aký dávod sa bude tešiť najviac? Najviac Pereira. Kúkaj s tým, Redy, čo robíš? Vydal. S tým sklíčkom to máš hľadať. Kamerujem. Čo kameruješ? Nahrávaš si to! Ty bloger. Pipa. A čo mám vidieť, čas máš hľadať nejaký, čas. Dúfam, že ten krucifix zabere. Nevidím nič. Čak poď do tej miestnosti ešte. Je tu teplo, ale... Teraz zima. Čo? Tu je 5.35. Kde? Na stene. Nice. Dobre, čo teraz? Máme teraz? Dobre, ready. To čo? On je tam, v tom šatníku. Není tam. Bo ja som videl hlavu v šatníku. Zvorilo. Dobre, máte to a teraz potrebujete... Teraz... Time of the Ghost Dead. No. Hanging clocks. Musíme sa ten čas. Počkaj, set the time of the... To the hanging clocks. Nejaké na na... Koľko to bolo? Výsledz Ready? Hodiny 6.05. 6.05 ráno. Výsledz hodiny. 5.35 ideme musím... nájsť. Na hodinách musíme dať 5.35. Kde to je? Tu sú. Predtým, jak ideš do pivnice. Asi, jak sú oni. Prostá žiarovka. Pre tebo tu. Sú do oni? 5.35 tam daj. Jak? Počkaj. Rukou. Ja aj ty nepoznáš ručičkové. No. Ja neviem, čo sú to paličky X. Počkaj, Miro, stoj. No. To nevieš, či to je ráno alebo po obede. Že Redy podal ráno. Čak, keď to bolo po obede, tak je to 17.35, nie? Počkaj. Čakaj, ale na týchto hodinách to je jedno, nie? Tých retardovaná opica. 5.35 to bolo? To sa tu nedá dať, ale... Takže nedá. Doľava. Toto je 5. No, toto a teraz... je 6. dement! Ale však nedá sa to tu dať, nechápeš? Toto je 5. 5? No a teraz daj, jak sem dám 35? Dá sa sem dať 30. Chod na poriadný čas ešte raz, ty retardovaná opica. Redy, čo to bolo, prosím? Bože, dá sa tam dať, ty kokot? Čo to je? Demen, viem čítať čísla. Čo je to dobre, ty debil, debilný. Ale však nič sa nedeje, nechápeš? Tara merit! Však počúvaj, tak možno iné hodiny, ty jebko, možno na všetkých hodinách. Aj tu sú hodiny, aj tu sú. Kde? Pri dveroch. A dá sa tam dávať? No. Len počkaj, či zase Redy pozná číslovky, vieš? Možno zase tam 535. Bolo 18.47, tam možno bolo. Normálne som to tam dal a nič sa nestalo. Ty kokot, na 100% je 5.35, takže to zopera. Hľadajte hodiny. 5.35, je to tam. Ale hodiny sú aj v tej miestnosti, chápeš? Však na všetkých. Však tu sa aj v hornej sú, aj v hornej, Redy si tam prešiel okolo, ty debil. Čak, ale počkaj, zvuky sú tam išli zo šatníka, pozor. Ja. Idem tam s tým krížom. Takže povedz si sa zrovna bál. Tu sú. Daj to tam. Ten kríž musíš položiť na zem, aby si zabranil útoku, nie v ruke. To je jedno. 5.35 hovoríš? Mhm. A
otvorila dvere zas. Preč! Čo je, však to bol ten exorcizmus, čo kričíš? Že už to je? Vyskočil na mňa. Neviem, nejaký zvon tu, one. Je to tam. Komplít, zarobené. Poďme auto preč. Čo je, som mŕtvy. Taraféry. Naskočte, volové. Koľko som dostal? 910. 1500. Kokotkovia, debilní, blbci, blbečovia. Predali ty kokotá, ujebali mi kameru normálne. Dobre, kedy je ďalší? Počuť, ďalší je až level 10. Čo si blázen. Koľko si dostal XPčka? Koľko si dostal XPčka? Ja som 3,50. Som dvojka. Ty máš 3,50? Mm-hmm. To si ma ešte preskočil? Mm. A za ten level si dostal koľko? Nepíši ti to nikde? Mal som 19 alebo tak nejak. Alebo lebo som mal, viem, že som mal 2,99. Tak možno som dostal 50 teraz. Na 5-ke? Na 5-ke level máme medium obťažnosť. Teraz hráme furt na medium. Taramery. Čak, ale tento exorcizmus je oveľa ľahší. To je nejaké až moc ľahké. No neviem, možno ešte, vieš, ako ono to je také, že keď to bude dlho trvať, nájsť ten čas alebo niečo? No ten duch je ťažší, lebo ten stojí až 9, za to máš 900, keď nájdeš dobrého ducha. Ale za exorcizmus len 350. Ja mám potom 1500, takže pohoda. Chceš ešte jednu, či vypíname? Ako môžeme ísť ešte jednu, či? Ready, chceš ísť ešte jednu? Môžeme ešte poslednú. Tak poďme poslednú, rýchlo dajte ready. Počkaj, ja si niečo kúpiť. Kúpim foťák. Kúpil som fotokameru. A to vlastne už nič nekúpil, mám 1200. Parádička. Dobre, dáme poslednú, čo si dáme poslednú. Dám z inventára. Dáme poslednú a pojedeme čas. Je vlastne tu mi bude treba foťák vlastne v tejto mape. Koľko stojí predaj tieto veci? Ukáž, ja môžem kúpiť možno foťák, koľko stojí? Netreba, však na tú mapu nepotrebujeme. Ani Kendall nepotrebuje na tú mapu. Dobre. Tak berem termostat, crucifix. Ready. Crucifix. Idem. Ready. Cezku dneska vyhrali kamočku, poznám 400 fragov a výbavenka. Minecraft sme takmer dali, CS-ko sme vyhrali. Vidíš, teraz som ja nezobral flashlightu a sú tam 3. Tu sme ghostov dali. Takže niekto je tu väčší tupec. Čo mám zobrať ďalej, ty kokos? Mám canvas, ber oné skličko. Teplomer som zobral. No skličko. Kviču potrebujeme. Vítam, keď neviem. Teraz nechal spúšťať CVDčko, už je CVDčko k dispozícii, kto by chcel. Kde si našiel minulé tú onu? Kviču. Vítam, niečo ako budeme, keď to prešetria. Kviču, kde som našiel to? Fuck, neviem. Hore bolo, či dole? Volá sa AJ Best. AJ Best. A akože objaví sa aj, keď sme spolu. AJ Best. Best. The best. Už tam hrajte fakt na mozok. Čo sa stane? AJ vlastne Best. Čo sa stane s tou knihou? Však s tou Limbo nič neurobilo zase. Limbo! Hehehe, forehead. Hľadám svoju miestnosť. 20 stupňov. Dole není. Nemajú aj u seba, ale... Sa ozve. Ale tu nemajú vlastný gauč, vieš a... Ale do toho oného. Tam sú zvyknutí, tam sú v klidku. To mám. Dobre. AJ Best? EMF.
Koľko? 3 bolo tu, ale zmizlo to hneď. Počkaj, musíme byť asi AJ pri mne. Best. Možno. AJ Best. Jo, musíme byť AJ sebe. Best. Tu. AJ Best. Idem pozrieť hore tú kvíč už na odvedení. Idem zobrať ostatné veci a nahádzať ich. Tam musíme byť spolu, aby niečo robil. Takže musíš potom sa vrátiť tam. Ne. Pozriem sanitu. Cheese! Vôbec nebere. Máš 99% rest. Smile. AJ. Ej, to jak sa píše? Je v obývačke. Čo tam bolo? Úplne aký pavúk, ty koho začal to chodiť po štyroch. Žena, no však to je ten oný, to je tá Samara, čo vyleze z televízora. Aha, pavúk proste. Musíme byť tu byť všetci, poďte. A hľadajte už stopy. Hľadám stopy. Poď sem. Čak, ale musíš tu byť s nami. Bloody Mary. Pojila vázu. Pozri sa na dotyk. Kto to má lampáž? Ja idem. On si musí behať po dome proste, zbytočne. Hľadá som do piče kvíču. Čak, vieme, kde je. Ale musíme tu byť traja, aby niečo robil. A. To je tá malá figurka. No, tak poď sem. Na stene! Na to! Videl si to? Videl. Ukrižovaný. No, zostaň tu, prosím ťa už. Dobre, som tu. Krič do toho. AJ Best. AJ Best. Show yourself, please, now. Spýtaj sa, či môže rozprávať. AJ Best. Can you talk? Do something. Kill me! AJ Best. Nič. Je tu okolo 15 stupňov a klesá to každú chvíľu 10. Poďme sa dole. AJ, are you here? AJ, show us something, do something. Tá! Dvere! Čo? Prečo sa tu objavili štvore dvere? Čo? Hej, no, to som videl. Si nafetovaný? Dobre, čo tu ešte môžeme nájsť? Ešte musíme nejaká miestnosť. A máš to sklíčko? Ukáž sa cez neho? Aj cez ten spirit box si kričal? IMF bolo 5 alebo koľko bolo IMF? Ne, 3 bolo. Najviac nebolo 5, teraz je 2. Pána sa díke, Sturto, Jus, Jam, Jervojich 28, Jolko 79, ďakujem. AJ Best. Do something. AJ Best. There's a sign. Čo to by sme si mohli doniesť? Musíme ako vyprovokovať, ale jak? Hovorí. Niečo, ale... Prehovorí. To jedno stačí, keď sa ňom objaví taký ten duch nad palcom. Hej. Dobre, tam. Tak to je ten response. Takže máme, čo máme? Máme Spirit Box response a EMF nebolo 5. I can hear you. Niečo stáva, neviem čo. Čo nás tou figurkou spraviť? Zbral som tú figurku, čo s ňou môžeme spraviť? Hoď to sem. Kopni do toho. A ona sa točí. Tá figurka sa točí. Hovorí? Počkaj, keď klikáš, tam dávaš one. Klince do toho pícháš. Tu je! Kokot, niečo tam bolo, videl som to. Ha! Ty priebaný zas ja! Dement vyjebaný, čo tam s ním točil, ty kokot? To už dopíče, fakt. Najlepšieho vždy prvého, ty ho zabiť ne... Tam môžeš keď... Do tej figurky môžeš tie klince vrážať. Počúvaj ten kokot, ty ho vyprovokuješ asi. Bodáš. Takže si ma zajebal, díkes. Takže Reddy tam kričí kill me, ďalšie tam pícha klince do jej figurky a mňa nevinného ty ho s lampášom v ruke zajebe. AJ Best. Nájdeme karty, nie? Nie sú tu? Nie sú. Vidím tu nejakého chlapáka. Počkaj, však sem hodím ten kríž na zem a idem to všetky klince. Takže vlastne ty si mal...
Hlavu to otočilo táto figurka. AJ Best. Kill Miro, please. Ideš Alvuru. AJ Best, where are you? Ticho. Niečo every time, neviem čo. Nejaká slečna z Bystrice na pokec, to nie je pokec. AJ Best. Spravíš ako kokot. Možno nezmaturoval. Ja nerozumiem ani kokot. Ja neviem, kde mám ten lampáč, mne to zmizlo. Ja, tu je to na zemi, som retard. Dali ste ten kanvas na zelenú, onu, miesto? Áno. Ah! Videl si to! To bolo to reaction. ESG reaction asi. ESG. Poltergeist to môže byť. Albo Gubko, alebo Iblis. A nenakreslila nič. To môže trvať. O! Hanti niekoho, mňa hanti! Mňa. Zabila Reddyho. Ja mám krížbuke. Ja mohol hantiť, keď mňa zabil. Ja mám krížbuke. Ten kríž musí hodiť na zem, to nevydrží v ruke ten kríž, ho hážeš do miestnosti. Tak GG no. Minus Reddy. Si na to sám. Lebo ja som stál, lebo že teba hantí, takže... Super. Takže Miro je rozpichal celú tú bonu, postavičku. Nie sú karty, vidíš tu nejaké karty? Ja som vyhľadajte, vy ste duchovia. Nie, tam nič, ja som ich hľadal všade, ja som bol všade v baraku už. Nevidím. V každej skrini som bol nakúknuť. Ľudlava, nemáme kľúč tej miestnosti, tam je niečo, že Ameriky, alebo také okay. Všetká pičovia. Ok, a som SG response. Ok, dvere zase. Ja som počul niečo búchať na dvere a niečo tam horelo. Hučí mi tu. Ah! Tu je! To čo bol za ženský výkrik. Dobre, ale on mi nič nespravil. Čo, lebo si mal kríž, ty dement. Ti hovorím, že stačí byť v ruke. Canvas nič. Figurka nič. Proste. Takže máme rozprávanie, ESG a čo ešte? ESG je toto. Môže to byť bol Poltergeist, Iblis alebo Gubko. Počkaj, ty ak mŕtne máš votovať, toto je uber. My sme na nule už. Ste strašne slabí. Čiže počúvajte, zajtra dáme to ALDE 4 a v sobotu by sme dali asi ten maratón H2O pred UFCčkom. Tak 4 hodky pred UFCčkom pojme podľať H2O, kto by chcel dukovať s nami. Čas je tu. No, čas tu. Vypadá jak taký zlomený hobbit, smutný. No, strašne vyzerá. O, zhoril mi kríž! No tak majte sa. Zničil mi ony. Krucifix. Nebol canvas, takže aj keď tam bolo toľkokrát sa tam objavil, ani raz nebol canvas, keď až preč. Na zaraz som tu začasú, začasú idem hedu, kamošku. Ale zaraz som tu nebolí. A nebolo 5 nikdy. Takže je to buď Poltergeist alebo Gubko. Počkaj, a čo robí Poltergeist? Poltergeist alebo Gubko. They can throw many things at once and can quickly. Na Gubka nemáme data. Podľa mňa to je Gubko. Čo robí Poltergeist, ukáž? Lebo Poltergeist ti drainuje sanity rýchlo. Takže podľa mňa to bude Gubko. Nie je tam, že rýchlo, či? Počkaj. Can quickly lower your sanity. A my sme mali 99, keď sme tam boli normálne. Res mal 99. Ale keď hádže po tebe veci, ale že nehádzal, veď si hádzal? Hýbal tam s vecami, ale ja neviem. Tam, že hádzaním ti to zjebe. Akože ja neviem, padali tam veci, ale... No akože quickly lower your sanity, tak podľa mňa bude to čo ten... Čo máš 2% sanity, Miro. Počkaj, fingerprint, ESG response, spirit box. A Gubko je čo? Na toho máme ectoplasma stains. Tie tam neboli. Čo tie si nevidel? No, nevidel som ich, ale mohli. Tak dávam Poltergeista. No to som vedavý. Keby ťa zajebe pred autom. Prosím ma v češtine? Okay. Tu je čeština som to? A čo by som zdával po česky, však neviem po česky. Aj. Ok, tam time of vlastne death by som musel nájsť. Vlastne jednoduchšie ako po nemecky. Ako ja musím teraz hrať Detroit v angličtine, lebo som nerozumel, čo mám robiť po česky. Ani nastavenia som nevedel urobiť. Dávaj. Neviem, kde je ten ectoplasma stain.
Kde je to zrkadielko? Tam ideš naspäť vnútra? Ja som ho mal. No jasné, idem to urobiť, ten exorcizmus. Či nasky. Vlastne vo fázme bola čeština alebo niečo, že? Alebo slovenčina. Kúkajte to. Kryte ma. Proč vlastne žiadna hra nemá slovenčina? Jak to vyzerá Reddy, ak tam máme dievča? Far Cry 1 má slovenský dubbing, ty blázon. Ale čo? Čekajte, ten čas. Nie to písal normálne na onom, na stene. Digitálne. A to ti musí ukázať, že to musíš spraviť, to nebude hneď na stene. Čo by si to nikdy nevšimli, chápeš? Že to cez to sklíčko iba uvidíš. Mhm. Aha, som tu zamknutý, no. Tak to je GG. Nejdem dole. Není šanca. To nespravíš ani kokot, sám to ti hovorím. Ale prosím ťa, to tu klačnem. Nie, máš 0 sanity, zabije ťa hneď. Máš 3%. Si mŕtvý. Noč. Si mŕtvý, prišiel si o peniaze zbytočne. Noč. Digitálne to bol ten čas, alebo jak si to videl? To by si dobro len dával slovenský dubbing. Počkaj, ono to svieti? To čo je kamoško, tu? Mám pustiť Far Cry 1 v slovenskú dubbingu, aby si zažil, čo to je proste prečo totálny herný zážitok. Prečo tu je krv proste zážitok v umývadle? A nič, je sa dole. Ja som to našiel v tom šatníku vtedy, ale to nemusím. Hej, ale toto není. A jak to svieti, aké farby, alebo jak? Je proste jak aj tá silueta. Okej, zlaté. Okej. David, neviem, písali e-mail oni. Vraj mi na Trabante donesú kolektorku, či čo. Čo tam vyvádzate, Miro? Čak to hľadám! Čo v tej miestnosti ide duch, nie? Do piče? To tam nebude, to nemusí byť. Ja ty hľadáš vlastne ten čas. Ale háže predmety stále, počúvaj, ja teraz videl predmet. Takže to isté. A je tu tá stejna na stene. Takže Reddy nevidel stejnu. To je borec. Kde? Počkaj, idem sa pozrieť. Som musel zobraziť už vtedy, keď som zomrel, ale... Evidence. Počkaj, ghost type. Vo vzhľadom sme očekujú horší. Na to sa ešte strapneme v dubbingu a v športe. Proste kto má koľko medálí do piče, ha? Dík, Reddy. Aspoň čas by som mohol nájsť. A nič musím teda prevedať, no čo mi ostáva. Proste stejna tu je na stene. Čas tu není. Tu. Zavreté dvere do sklepu. Ak je to gubko, tak je to tvoja vina, Reddy, no. A neviem, kto išiel do pivnice, ale za ním sa bejel duch. Takže pozor. Kto asi ja. Ten čas tu není, fakt. To není... Možno musíš dať dobre toho ducha, aby ti to dalo ten čas. No, asi hej. Či? Ale je to odomknuté asi. Nemôže to byť tak ďaleko. To tu, absolútne to tu není. Kúkam na všetky steny. Kde to tu je? A keby to nemôžeš byť v horej výzbe, bol si už v horej výzbe pozrieť? Všade som bol. Už som v sklepe normálne. Kúpel, keď je Bloody Mary? Všade som to kúkal. Není tu nikde. Není to tu. Ja bych nediskoval, aby som išiel preč. Ale prosím ťa, ty si strašná pusy. Tu nejde o pusy, tu ide o 2000 doláčov za výhru, kokot. Útočí. Plienku si vymeň. Dobre, to ti pripomeniem za pár sekúnd, keď tu zdochneš. Ja si za tebou, no presne. Debil, že? Jašter. Vidím ho, ty kokot, glum. Blokni Mira. Uteká. Tupec. Kľúci by mali plienky, kokot. Takže sme všetci prejebali, díke, Zmiro. Však ale gubko. Čo gubko? Však gubko to bol. Však bol? To si dal dobre, či nie? Proste Reddy má sklíčko na rukách. Však ja ti hovorím, že tie znaky sa môžu ukázať neskôr, chápeš? Po útokoch až nejakých. Dobre, mám 7 lomeno 100 XP-čiek a potrebujeme level 10 nejakým... Poďže by som to chcel načítovať, ja som ďalší level. Ja mám 3000 peňazí zase, takže ja som neprišiel o nič. A to tento čínsky barak bude čo? Že Kurosawa House. No to bude zaujímavé. Čo keby sme dali jednu takú, že prežijeme všetci? No ja už končím, kamarátku. Umrel si v každej. Nie, neumrel som v každej. V jednej som iba umrel, alebo dvoch. Ja som prežil skoro...
Ja som prežil každú okrem posledný, lebo som musel byť sám proste. Počúvaj, ty si nás zajebal, Miro, chápeš to? Aha. Ty si nám prepichoval tú bábiku, Reddish kriekal kill me, kill me, kill me a zabilo mňa. Exorcizmus sme dali, ale iba v tej prvej mape, kde sme jakoby upalili jeho prsty. Aj v tejto sme dali, však ten čas. Á, tak obi dvoch tu je čas. Čas na hodiny. A v tejto nebol ten čas. Nikde, však som prešiel celý barák a nebol tam ten čas. Možno tam nebol tak čas, ak tam neboli tie stejny na stene, vieš? Aj tak, okej. Okay. Jedno robil Reddy a jedno ja, takže.